Ahojte, ja sa volám Eva, ak ma nepoznáte a normálne vôbec nenatočam beauty videá, nenatočam videá o make-upe, nie som beauty blogerka, som fitness trénerka, ktorá sa venuje fitnessu, životnému štýlu a z času na čas robím také videá o fitnesse a o životnom štýle a o strave a o motivácii a takéto veci. Takže momentálne idem spraviť niečo, čo je úplne out of my comfort zone, je niečo úplne mimo môjho súdka. Ale keďže make-up a beauty je taká veľká moja passion a momentálne som prešla niečím, čo mi veľmi otvorilo oči, tak by som vám o tom chcela porozprávať. Takže hneď v prvom rade vám chcem povedať, že toto absolútne nebude fitnessové video, vôbec to nebude lifestyle video, ani nebude to o strave, nebude to o chudnutí, nebude to o ničom takomto. Takže ak ma sledujete práve v tejto chvíli, pretože odoberáte môj kanál a ste fanúšikom mojich fitness videí a ešte po prípade, ak ste muž, tak vopred upozorním, že toto vôbec nebude pre vás a kľudne tu môžete rovno vypnúť a vykašľať sa na to, iba že by ste si na to chceli pozerať aj tak. To už nechám na vás. Dúfam, že svetlo je v poriadku, natáčam to na nový telefon, tak by to mohlo byť trošku lepšia kvalita, ale zase na druhú stranu už máme zimu a slniečko mi svietí priamo do okien nízko, takže musela som si doslova pozaťahovať, aby som mala takéto slnko, takéto svetlo. Dobre, to je asi na úvod odo mňa všetko. Ja sa vôbec necítim dobre v tejto pozícii, pretože naozaj toto nie je niečo z môjho súdka, ale ako začať? Nemám na to vôbec žiadnu schému, mám to iba v hlave, čo vám chcem povedať, takže neviem vôbec ani z ktorého uhla, z ktorého konca to poňať. Začnem asi takto. Mám rada make-up asi možno ako väčšina dievčat, rada sa malujem, aj keď mám teraz na to veľmi málo času. A hlavne posledný rok teda som veľce zminimalizovala môj make-up, ktorý nosím. Ako môžete vidieť, toto je moje také maximum. Akože z času na čas si dám nejaké očné tienie, keď idem na nejakú akciu, ale prestala som takmer úplne používať očné tienie a viac menej je to iba také nejaké presvetlenie niekde hore tu a tam. No. Ale proste make-up mám stále rada. Tesne predtým, ako som otehotnila, nejako ten posledný pol roka, rok predtým, ako som otehotnila, čo tehotná som bola v roku 2015, tak som začala nejako sledovať, som zabrdla do toho YouTube a do tej scény a začala som, ako divák iba, a začala som sledovať make-upové videá. A začal som samozrejme s americkými make-upovými videami, veľmi ma to chytilo, bola som prekvapená, že takéto niečo vôbec existuje. A úplne som sa na to namotala, keď vám to môžem takto povedať. A úplne som sa do toho zažrala, tak som pozerala všetky tie make-upové kolekcie, a to, toto a takéto make-upy. Tutoriály ma nikdy moc nebavili. Z času na čas niečo, ja som sa venovala modelingu veľmi dlho, takže je takže pozerať sa na ten proces líčenia, mňa toľkokrát niekto líčil, že mne to už akože vyslovene nepríde také zaujímavé. Mne skôr chytili tie produkty a tie recenzie a toto. No a tak to akože to bolo fajn, som pozerávala, postupom času som toho pozerávala stále viac a viac, vtedy ešte som mala čas, aj keď som si myslela, že som strašne busy, ale dneska pri dvoch malých deťoch viem, že čo znamená, keď je človek naozaj busy. No. A tak som sa zažrala a tie videá som pozerávala, ma to inšpirovalo hodne nákupom veľa vecí a tam tým smerom sa bude toto celé video uberať. Konzumerizmus a všetko okolo toho a hlavne, a preto ten názov tohoto videa, ktorý som ešte doteraz zapala povedať, nepovedala, vidno, že som taká rád, že som dlhšie nenatáčala, bude ako starý je váš make-up a pozor na to. Vrátim sa naspäť k mojej story. Začala som pozerávať tie videá, začalo ma to ťahať viacej k nakupovaniu, kúpala som si viacej kozmetiky, ako som možno, že potrebovala, ale robilo mi to radosť, zebrala som to akože dobre, je to také moje kvázi hobby, alebo niečo, a keď sa niečo zomlelo a mala som radosť z niečoho, alebo keď sa niečo zomlelo, na druhú stranu bola som sklamaná z niečoho, vždy som si to chcela kvázi vykompenzovať kúpou make-upu, niekto chodí nakupuje šaty, ja nie, že by som si šaty nekúpila, to tiež, ale ten make-up ma tak akože hodne chytil. A ešte to bolo všetko tak fajn. Potom som bola tehotná, mala som času vyššie hlavy, pretože už som potom viac menej odpočívala aj doma. A toto bolo také, že som tých videí pozerávala ešte viac, a keďže na tehotnú s veľkým bruchom sa ťažko nejaké oblečenie kupuje potom už na koncu. Ale ten make-up sa dal kúpiť vždy. A to boli také moje malé radosti. Až som si potom začala uvedomovať, že sa mi toto nejako kopí, lebo toto, čo tu vidíte za mnou, nie je zďaleka všetko, čo ja doma mám.
A, tak som, aj mi to veľmi nepríjemné, možno, že aj o tom si to priznať, lebo beriem to ako za tú svoju takú kvázi slabú stránku dnes. No ale poďme naspäť k príbehu, tak sa mi toto kopilo. A stále som z toho mala takú radosť a tak, až mi to potom začalo prípadať, že mám toho fakt veľmi veľa a že je to fakt veľmi zbytočné a že kedy to všetko miniem. Lenže tie make-upové videá robili stále to, že každý krát, keď som si niečo pozrela, nejakú recenziu alebo nejaké rozbalovačky alebo niečo, tak som mala chuť kúpiť si niečo stále viac a viac a ku všetky veľmi veľa vecí bolo, ktoré som mala pocit, že toto nutne potrebujem. Tvár mám iba jednu, minútu nikdy naozaj nemôžem, hej. Ale dobre, tak som si to nejako akože stále tak vedela ospravedlniť. Potom som narazila na niekoho, kto sa volá Kimberly Clark. Kimberly Clark je transvestita. Amerika je, myslím, že je. A natáča veľa videí o make-upe, ale natáča veľa videí o konzumerizme a anti-holy, keď ste o tom nikdy nepočuli. V podstate bol prvý, ktorý s tým asi prišiel alebo prišla, či som mala hovoriť o ženskom alebo mužskom rode. Každopádne za mňa je, aj keď si dokážete odmyslieť, ak vás to irituje, ten make-up a tie ženské vlasy na ňom a tak, ale niekomu to vadí, ja s tým problém vôbec nemám, ale on má veľmi chytré a veľmi inteligentné také akože názory, by som povedala, ako veľmi múdro myslí ten človek. A je hodne antikonzumerizmový, alebo proti konzumerizmu, antikonzumerizmový asi nie je slovo, ale proti konzumerizmu. No a tie jeho videá, tie jeho anti-holy, to sú vlastne veci o tom, že čo si nekúpí a zdôvodňuje, že prečo to nekúpí. A tam vlastne otvára oči na nám, bežným ľuďom, čo sa týka toho hlúpeho marketingu všetkých tých produktov a ako vlastne sú tie veci marketované nám, ako sú nám prezentované, ako nám vytvárajú falošnú ilúziu, že keď toto nebudeme mať, tak nám niečo bude chýbať, alebo že potom nebudeme happy, alebo dačo také. Takže on robí toto a poukazuje na tie nonsensy častokrát. Naposledy, čo mal video anti-haul Sephory, čo budú mať teraz vianočný nejaký vianočný, ako sa to povie, vianočný leták, alebo čo to je, vianočný katalóg, tak išiel cez tie stránky a že aký nonsens vlastne im tam k tým produktom, aký nonsens je napísaný, že čím sa vám vlastne snažia vytvoriť tú falošnú, ten falošný pocit šťastia a to falošné potrebu toho niečoho, čo už doma, dajme tomu, aj máte, alebo čo sa vám vôbec nehodí. Stojí určite za pozretie Kimberly Clark. Bola ešte Pinks of Foxy. Pinks of Foxy už sa nevolá dneska Pinks of Foxy, ale našli by ste ho, ak by ste ho hľadali ako Pinks of Foxy pod jej normálnym menom, nejak by vás to tam prelinkovalo. A ona bola prvá, u ktorej som videla na internete, na YouTube, zbavovanie sa vecí, taký purging. A ona odišla z extrémne veľkej, proste vyčečkanej kolekcie make-upu, alebo takej zbierky make-upu. A zo všetkého takého svojho prešla tým, že sa dostala do takého hodne minimalistického make-upu, začala polúčovať všetko cruelty free a vegánske, neviem aké, ale hlavne mala toho oveľa menej. A veci rozdala, dala to na charitu, prípadne to vyhodila, alebo to dala známym, alebo komukoľvek. A veľa o tom rozprávala a dala dobrý point. Dala a hovorila o tom, že koľko vám to minenie tých peňazí, že koľko vám to berie napríklad aj času, a koľko vám to berie tých peňazí, ktoré by ste mohli míňať na niečo iné s vašim napríklad partnerom, alebo takto. To bol prvý taký akože moment, keď som si uvedomila, že aké to je celé, aká tá beauty komunita je celá taká postavená na hlavu a aké je to strašný konzumerizmus, aké to hlúpe, keď vám niekto na kameru rozbaluje balíky a teraz vám rozpráva o tom, čo mu niekto poslal a teraz ešte vlastne ani nevie, aké to bolo a on vám dáva akože first impressions alebo... Dobre, first impressions je také, akože prvé dojmy je, keď sa maluje, dajme tomu, dobre, to už niečo skúša, ale iba rozbalovať si videá. A ja som ich sama donedávna pozerala. Ale aby ste si nemysleli, že ja sedím a pozerám videá, na to nemám čas, ale ja som to zvykla robiť pri tom, jak som varila, pri tom, jak som sa ráno líčila. Bol to pre mňa relax. Dneska sa mi z toho ježia chlpy. Nehovorím, že si make-upové videá nepozriem, mám rada Tina Nate, ak to náhodou sa niekedy dostane toto Tina Nate, tak chcem týmto veľmi pekne pozdraviť. Je mi veľmi sympatická, pretože má minimalistickú, aspoň za mňa minimalistickú kolekciu make-upovú, nemá haldy veci, v podstate hovorí viac menej o tých istých veciach. Veľmi pekne sa líči, je taká celá taká akože jednoduchá, clean, taká simple. Myslím simple, čo sa týka looku, vzhľadu. Veľmi sa mi to páči.
No mám rada Get the Look, lebo Get the Look nám stále povie o tom, že a niečo je na hovno, keď je to naozaj na hovno, nepovie, že je to úžasné, len preto je to niekto, lebo je to niekto povedal, ale veľa, alebo je to niekto poslal, ale veľa ostatných, v podstate skoro nikto ostatný ma tak nejak neberie, pretože vyzerá, rozprávajú, zoberú produkt, teraz sa držia, hovorí, aké krásny a úžasný a toto je, možno, že zlé, ale aj tak je úžasný a proste všetko je úžasné a vytvárajú taký falošný dojem toho, že niečo strašne stále potrebujete. Hovorím, sama som to donedávna pozerávala. No a otvorilo mi oči jeden, akože začala som sledovať tam tú Kimberly Clark, pozerala som Pinks of Foxy, potom som pozerala Kimberly Clark a snažila som sa mať toho make-upu menej a toho make-upu menej kupovať. A čo som skúšala som rôzne techniky na to, akože som sa snažila nejako dostať tam, kde som sa potrebovala, štýlom, že keď miniem toľko a toľko veci, potom si môžem niečo kúpiť, alebo nekúpim si vôbec nič, alebo proste a takéto, hej, alebo môžem si kúpiť iba 10 vecí za celý rok. A vždy, keď som si dala takýto nejaký cieľ, tak čím viacej som si ten cieľ dávala, tým viacej som chcela nakupovať veci. Takže toto očividne nefunguje. Čo mi otvorilo oči, bol príbeh, ktorý sa mi stal nedávno, minulý týždeň. Mal som concealer pod oči, hej, ten korektor pod oči, pod nársu. Ten korektor nebol starý. Ja som ho nemala doma dlho, ale asi bol starý. A to, k tomu sa dostanem, to vlastne celý ten point dnešného videa. Používala som ho, potom som ho na nejakú chvíľku odložila, pretože som používala iný, ktorý som celý vypoužívala a vrátila som sa k tomuto. S tým, že som si stále hovorila, ten korektor musí minimálne rok alebo rok a pol alebo koľko vydržať, keď nebol používaný, tak možno niekto povie, že rok alebo ja neviem. Čo som chcela tým povedať, ten korektor stále dobre vonial, všetko bolo v poriadku, farba bola dobrá, konzistencia sa nejako nezmenila, dávala som si ho pod oči, vrátila som sa k nemu, začala som ho používať, všetko bolo fajn. Až jedného dňa som mala takú nejakú zvláštnu reakciu, dala som si ho pod oči a začali mi strašne tie oči, nemôžem povedať, že páliť, ale iritované boli. Boli tak strašne iritované, že ja som sa nemohla pozerať. Musela som zavrieť oči a musela som čakať, kým to celé prejde. Vravela som si vtedy, ja mám hodne citlivé oči, niektoré veci mi robia, že mi slzia oči, vietor vonku a niekedy nevhodný make-up nejaký možno, že mi to spôsobí. No ale zvyknem sa ličiť normálnymi produktami. A tento nárs som si dala pod oči, spravil mi toto, tak som si vravela, hadam sa mi asi niekde dostalo do oka a ja som si nevšimla. Dobre. Nehala som to tak na druhý deň, som si to zase dala pod oči, pretože som bola presvedčená, že to nie je chyba produktu. Ja som mala takú reakciu, ja som sa hodinu a pol nemohla pozerať. Hodinu a pol to trvalo, kým to prešlo. Po umytí z tváre, ja som si zmýla celé oči, ani som si nedávala maskaru, lebo hneď to začalo, neprechádzalo to, trvalo to strašne dlho, museli sme a s Hankou sme vnení, s deckami sme chceli, že ideme niekde z domu, ani sme nemohli ísť, museli sme sa vrátiť. Ja som sa nemohla ľudia pozerať. Ja som sa musela zatiahnuť závesy a musela som, samozrejme, odličila som sa úplne, zatiahla som závesy a bola som v tme so zavertými očami. Čakala som, kým to prejde. Ja som sa tak bála, že už že sa mi nejako poškodí zrak, že sa mi niečo stane. Korektor samozrejme letel hneď do koša. Jasné. Povedala som si, ale ja som ho doma nemala tak dlho, lebo viem, že kedy som ho kupovala. Viem, že tie deti už boli na svete, keď som ten korektor kupovala. A moji chlapci majú 2 roky a nejaký čas, akože som ho, potom, jak sa narodili, som si ho kúpila. A tam ma napadlo, že koľko ten korektor stál vlastne v tom obchode. A to sú tie veci, ktoré chcem dneska hovoriť, pretože my o tom vlastne nevieme. No, po tomto zážitku, sa rapidne zmenil môj vzťah k make-upu. Stále mám rada make-up, stále sa rada naličím, stále mám rada pekné vecičky, šminky, ja sa o to tak pekne starám, ja to všetko akože očistím, ale zrazu idem do obchodu a vôbec ma to neláka. Nemám potrebu kúpiť si to. Tie make-upové videá všetkých tých vybalovačov a všetkých tých vychvalovačov a tohto, a to ma bude asi veľa beauty community nenávidieť za toto, ale nechcem tým povedať, že všetci sú zlí. Stále si niekedy pozriem, hej, ale strašne málo ľudí ma ešte drží, ktorých chcem pozerať a hrozne ma to ako celé odradilo od toho. A došla som na jedno video, ja už neviem, kto to kde bol, ktorý hovoril o tom, že vlastne koľko má tá kosmetika, ako je stará tá kosmetika, už keď si ju kúpite v obchode, tak som sa do toho trošku začala obúvať a trošku som sa na to začala pozerať a zistila som, že sú dve web stránky, ktoré vám to vedia
ktorí vám toto vedia povedať. A to je, ja vám to tu dole aj nalinkujem pod video, aby ste to vedeli pozrieť. Je to checkfresh.com a checkcosmetics.net. Keď si to správne pamätám. V každom prípade bude to tam nalinkované. A jak som k tomuto prišla, ja vám poviem, ako tie stránky fungujú, vy si tam nájdete firmu, od ktorej je to dajme tomu MAC rúž, hej, takže si tam nájdete firmu MAC a každý produkt má dole niekde na ňom, nemusí to byť vždy tuto dole, je to niekde na tom produkte, niekedy to býva na krabičke, ktorú vyhodíte, pozor na to. Niekedy som to dokonca na niektorých produktoch, na niektorých rúžoch našla tu na tejto časti, že tu nabýva vyrazené. Bude to natlačené farbou na tých nálepkách, alebo natlačené farbou na tom produkte, niekde na tom obale, alebo to býva vyrazené, napríklad tuna, a toto bude veľmi problém, to v kamere vám to určite nebude asi vidieť, ja to skúsim, keď to nájdem na tom slnku. Vidíte tuto, kde mám prst? Toto. Hej, je to tam. To je vyrazené čiernou farbou, na čiernom, totálne neviditeľné. Moja mama by to asi nevidela. A je tu kód. To je kód, ktorý je batch kód, ako tej konkrétnej várky. Každá várka, ktorá sa vyrobí, má svoj batch kód. A vy si, keď si tento kód zadáte na tú stránku, nájdete si Anastasia Beverly Hills a hodíte tam tento kód, tu je nejaký B4EA, ale každá firma má tie kódy iné, ináč vyzerajú, niekto používa čísla, niekto používa iba písmena, niekto kombinácie, niekde sú medzery, niekde sú veľké, malé, je to rôzne. Vždy, keď si nájdete konkrétnu firmu, tak vám to tam aj napíše, že takto vyzerajú kódy od tej firmy. Niektoré firmy kódy po 10 rokoch opakujú. To znamená, ak vy si zoberiete rúž a viete, že ho máte doma vyše roka a bude vám kód ukazovať, že ten rúž bol vyrobený v marci, to alebo v máji, alebo kedy tento rok a vy viete, že ste ho kúpovali minulý rok, tak bohužiaľ váš rúž je starší ako 10 rokov. A vy ste si ho mohli kúpiť minulý rok. To môže kľudne znamenať to, že ten rúž tak dlho ležal v tom obchode. A to vám chcem povedať. To je prípad zrejme môjho korektoru NARS. Prečo sa mi toto stalo. Takže veľký pozor na to. Nájdete si firmu, niektoré, preto sú dve stránky, na niektoré nie sú všetky firmy, na jednej ani na druhej. Napríklad sa mi vôbec nepodarilo nájsť práve ten NARS. Zatracený NARS. A to som si chcela pozrieť, na to som bola naozaj veľmi zvedavá. Ale väčšinu produktov, ktoré teda sú, tak tam nájdete. A hodíte tam tento kódik a ono vám to povie. Jedna stránka vám dá dokonca presne mesiac, kedy to bolo vyrobené a nie jedna stránka vám dá iba nejaký rok, kedy to bolo vyrobené. Napríklad na Macu, to máte tuto dole. Počkajte, nemám kamerku. Tento spodný, on mi to asi nezaostrí. Toto spodné nezaostrí mi to na telefón, to natočam. A tuto je také, že A27. A Mac je práve ten, ktorý opakuje. A predstavte si, koľko moje kozmetiky letelo do koša, pretože nechcem také reakcie ako s tým NARSom už viacej mať. Pretože ja som si zistila, že napríklad rúž, ktorý viem, že kedy som si kupovala a že viem, že nemá tak dlho, už bol vyrobený pred tými 10 rokmi, lebo to nebola limitka, bola to klasická farba, ktorá nebola zrovna moderná nejakú dobu, takže im tam strašne dlho stála. A to nemusí byť ani 10 rokov v tom obchode, bohu je kedy, ako to bolo ako to posielali, ja som není v tomto vôbec odborník. Takže tuto si to všetko nájdete, napríklad na tomto, to je od Marc Jacobs, úžasne to vonia, je to kokosový bronzer. Jaj Bože, návaram, tuším som si ho dala na nos. Tuna je to zase iba vyrazené, ako embosovanie, no to vôbec vám neukážem na mojej kamere. Tuto. To je vyrazené ako embosovanie, ani nie farbou, iba vyrazené na tej nálepke. Našla som produkty, ktoré mám doma, na ktorých to tuto napríklad mám od Macu make-up, ktorý musím rýchlo vypoužívať, pretože neviem, ako je starý, ale viem, že som si kúpala nedávno a viem, že toto nebude až také staré, lebo napríklad viem, že táto rada, tento Waterweight začal predávať niekedy minulý rok. Ak nie tento rok, dokonca na začiatku začali ho vyrábať. Takže niekedy viete, koľko tie produkty majú. Keď máte limitku, tak viete, že tá limitka nebude 10 rokov stará. Ale pozor, lebo niekedy bývajú aj prelepované nálepky a nájdete starý kód. Už aj to sa mi stalo. No, takže chcem vás na to, babi, upozorniť. Keď ešte som pozerala jedného takého veľmi rada pozerávam Wayne Gross, tam vám ho dole niekde napíšem tiež. To je austrálsky make-up artist, chlapík, ktorý robí videá o
proste takých akože iných veciach, než konzumerizme. Ako nemyslím konzumerizme, a nevyťahuje takto na vás 25 produktov v jednom videu. A toto je úžasné, lebo je to také pekné, tá farba je tak krásna. To som minula pozerala jedno video jednej českej youtuberky, ktorú som mala veľmi rada donedávna, a to bolo iba, ježiš, to je také krásne. A na všetko bolo iba krásne, veci ste sa k tomu nedozvedeli. No, a ten práve zase hovoril, a úplne sa s ním stotožňujem v tomto, tak si dovolím reprodukovať jeho názor, bol, že prečo, že to bolo nejaké video, môžete si to nájsť, trendy, ktoré majú umrieť, ktoré by mohli umrieť v roku 2018. A jednom z tých trendov hovoril práve tieto rozbalovací videá. On vysvetloval, že on ako pochádza z chudobných pomerov a pre ňoho, keď niekto sedí na kamere, už dneska peniaze má, ale keď niekto sedí na kamere a vyťahuje tam veci, ktoré mu zadarmo posielajú firmy, a teraz vie, že to budú pozerať ľudia z tých chudobných pomerov, dajme tomu, ktorí na to nemajú, že mu to príde také hlúpe celé. To s tým súhlasím, ako viem, rozumiem, on sa do toho vie vcítiť. A hovorí, že keď je bohatý, tak keď má peniaze, zarába peniaze, tak zrazu mu všetci všetko chcú posielať zadarmo a že on nebude ten ich šit tam vyťahovať na kameru. S týmto súhlasím. A on tam hovorí jednu vec. Tie make-up beauty room tours a moje make-upové kolekcie. A toto, bože, keď toto on povedal, on tak pomenoval, dobre. On povedal, keď niekto ukazuje tú make-upovú kolekciu svoju, tak jediné, čo on vidí, je halda expired starej kozmetiky. A to je pravda. Prosím vás, kozmetika není niečo, čo by sa malo robiť z toho kolekcia. Jedine môžete si odkladať naozaj iba tie obaly. To je pravda. Pretože to sú všetko veci, ktoré sú expiring. Každý jeden rúž, každý jeden make-up, všetko má nejakú záruku trvanlivosti. Všetko to je nejako staré, už keď to kúpite, to si treba uvedomiť, je to nejako staré. Už v tom čase, keď vy si to kúpujete a myslíte si, že je to nové, to kľudne môže mať 4-5 rokov aj viac a nemusíte o tom vôbec vedieť. A hlavne to sú veci, ktoré sú na spotrebu, to sú spotrebné veci, to ako keby ste si chceli vytvárať kolekciu doma jablk, ktoré vám zhnijú za nejaký čas. Proste je to nonsense a ja sama sa priznávam, že som týmto žila a veľa som minula možno na to peniazy a veľa som toho pokúpila, ale už dnes sa na to pozerám totálne ináč. Tento zážitok s tým Narsom ma naozaj vystrašil a naozaj mi otvoril oči a to ja som není nejaká proste. Mám 37 rokov, takže už by si myslím, že by som mohla mať rozum, a vidíte. A v každom prípade zmenilo to môj pohľad na všetko od dnes, keď si kupujem kozmetiku, teda ešte som si od toho zážitku žiadnu nekúpila, tak skoro si nekúpim, ale iba preto, že má niečo pekný obal, alebo že niečo je pekné urobené, dizajn, že má pekný, alebo že je to limitovaná edícia, tak iba kvôli tomu si to nebudem utekať kúpovať, keď mám doma možno niečo veľmi podobné, ktoré mi vyprší. A keby som chcela teraz vymieňavať tú starú kozmetiku, ktorú som vyhodila, ktorú nemôžem ani nikomu darovať, ale keď som vyhodila tie staré veci a chcela by som ich vypotrebovať, tak tie veci, ktoré sú nové a sú stále fresh, tak by mi zatiaľ boli staré. Takže to je to, čo som vám chcela povedať. Make-up nie je niečo, čo by sa malo zbierať. Make-up nie je na make-upovú zbierku. Make-upovú zbierku si robia malé deti, ktoré tomu nerozumejú, čo je v živote naozaj dôležité. Život nie je iba make-up. A to hovorí človek, ktorý make-up miluje. Takže naozaj, prosím vás, ja toto viem, že dúfam, že to nepozeráte z mojich fitness ľudí nikto, lebo toto je plný trápas, ale ja som to chcela natočiť úplne pre inú komunitu ľudí, pre takých ľudí, ktorí do toho boli vtiahnutí tak ako ja. Ja si to priznám, hanbím sa za to, áno, dobre, ale naučila som sa z toho niečo. Make-up nie je niečo, čo sa má zbierať, zážitky sa majú zbierať. A tieto veci sú na to, aby sme boli peknejšie, ale či máte na sebe taký rúž alebo taký rúž, ide o tú farbu rúžu, vôbec nie o to, aká drahá je to značka, alebo že nikto nevie, koľko toho doma máte, a je to úplne jedno, pretože raz vytriezvete tak ako ja s tým NARS korektorom a môžete vyhodiť celú vašu slávnu veľkú kolekciu a bude vám to celé na nič, pretože je to všetko staré pokazené a môže vám to spraviť škaredé výrážky, môže vám to spraviť nejakú hroznú reakciu, pre Boha vie, čo keby sa mi bolo niečo stalo s očami, hej. Takže asi toľko iba. Ako starý je váš make-up? Pozrite si to. checkfresh.com a checkcosmetics.net, budete to mať nalinkované dole. A ja vám prisahám, že ja už si nikdy nekúpim nič bez toho, aby som sa na tom bačkode pozrela, ako starý ten produkt je. A ja som s nakupovaním make-upu skončila. A tým nechcem povedať, že si už nikdy žiadny make-up nekúpim. Ale kúpiť si kvantum rúžov proste je úplná blbosť. Jedine, že by ste chceli akože chvíľku používať a vyhodiť, ale zase potom, či to je také dobré pre túto planetu, neviem. No, tak som sa rozračnila, chcela som, aby to malo 10 minút, mať to 25. Dobre,
asi všetko odo mňa. Opakujem, ja som není beauty blogger, ani sa na ňo nehrám. Ja som žena, ktorej sa stal veľmi nepríjemný zážitok a ktorej ten nepríjemný zážitok otvoril oči. Ja dúfam, že to pomôže aj vám. A teraz choďte, nalogujte sa na tie weby a popozerajte si tie svoje kolekcie. Ako stará je tá vaša kozmetika. Ahoj.